priatelia, idem zdemolovať túto nabíjačku. Dajte like a odber a uvidíme sa. Prvý level, stierka. Druhý level, kladivo. Tretí level, ostrý nožík. Idem na to. A ešte je tu nabíjačka. To nič neurobí. Skúsim to tu dať ako minútu a uvidíme sa. Skúsim to tu dať ako rezať. To je stierka, to sa nedá niečo rezať. Prvý level, kladivo. Skúsim to tu dať ako minútu púchať a uvidíme sa o minútu. Finále. Dosť zničené. A teraz ide tretí level, nožík. Pozerali druhý level, doska sa mi zničila na 2 polky. Ďalšie. Už len toto. Určite like a odber, aby som mohol kúpiť novú dosku, novú nabíjačku a nové lepšie zbrane.